Volám sa Tomáš Kryšák, venujem sa... Asi sa postavím takto, skúsim to takto. Dobre. Ako ste už asi počuli, venujem sa informačnej bezpečnosti, som vyštudovaný politológ a v podstate k téme vzdelávania som sa dostal ako keby skôr náhodou, ale dnes by som vám chcel ukázať niekoľko takých rôznych prístupov, ktoré som za posledné roky skúšal, testoval a myslím, že sa aj celkom fajn ujali v niektorých kontextoch. Vlastne ide o tvorbu komiksov, ale aj interaktívnych hier, ktoré je možné použiť na školách. Niektoré z tých modulov v podstate nemajú nejaký digitálny charakter, ale niektoré sú dokonca už vlastne plne zdigitalizované. A možno na začiatok poviem, že ja sa vlastne venujem téme informačnej bezpečnosti, čo je taká tá populárna téma typu boj proti dezinformáciám, hoaxom, hybridným hrozbám, ruskej alebo inej zahraničnej nepriateľskej propagande a podobne. A v podstate mňa táto téma začala zaujímať niekedy okolo roku 2010, kedy keď som o nej písal, hovoril, tak som bol pre mnohých v podstate taký paranoidný čudák a až neskôr sa ukázalo, že vlastne táto téma je skutočne prítomná, skutočne je do nej investované obrovské množstvo zdrojov práve od tých aktérov, ktorí sa snažia rôznymi psychologickými metódami rozobrať rôzne spoločnosti, že nedieje sa to len na Slovensku. A v podstate ja som si za ten čas uvedomil, že nie len naša krajina, ale aj mnoho iných spoločností je na tieto výzvy veľmi málo pripravených. A tak som si v podstate aj časom povedal, že niečo s tým treba robiť. A tak som vlastne, dá sa povedať, že začal od seba s pár priateľmi a založili sme napríklad také projekty, ako je napríklad Sebavedomé Slovensko. A Sebavedomé Slovensko vlastne vzniklo niekedy v roku 2017 a jeho cieľom je priniesť napríklad odpoveď na toxický nacionalizmus, ktorý je vlastne zaručenou cestou, ako otraviť a rozdeliť spoločnosť a dať ju na tú cestu, v akej boli rôzne spoločnosti napríklad v prvej polovici 20. storočia. A ak chceme vlastne tomuto v podstate fenoménu predísť, tak jedna z vecí, ktorú je potrebné robiť, je napríklad prinášať do spoločnosti, dá sa povedať, až také ideologické hodnotové nastavenie, že je možné milovať našu krajinu, vidieť v nej kvality a robiť to spôsobom, ktorý vlastne neprináša ako keby hnev alebo nenávisť voči iným krajinám a iným spoločenstvám. Dá sa povedať, že je to vlastne myšlienkový smer, ktorý už pekne pomenoval Tomáš Garrigue Masaryk, jeden zo zakladateľov Československa, prvý prezident Československa, a ten vlastne tiež to pomenoval, že ten rozdiel medzi patriotizmom a nacionalizmom je, že nacionalizmus vás učí nenávidieť druhých, zatiaľ čo patriotizmus, vlastenectvo vo vás umožňuje pestovať lásku a rešpekt ku všetkým ľuďom a vedieť, že môžeme obývať spoločný domov, aj keď sme z rôznych kútov planety, z rôznych kultúr a tak ďalej. Čiže dnes by niekto mohol povedať, že on bol taký slniečkar, ale to je vlastne jedno z tých kultúrnych dedičstiev, ktoré si potrebujeme pripomínať. No a keď už hovorím o tom pripomínaní kultúrnych dedičstiev, tak by som začal možno takým môjim prvým výraznejším projektom, ktorý v podstate trochu úspel a trochu urobil aj možno nejakú dobrú mediálnu pôdu tomu, aby ľudia viacej vnímali, že potrebujeme naozaj v tejto oblasti niečo efektívne, fungujúce budovať. A to bol vlastne komiks o Štefánikovi, ktorý som vydal v roku 2019. Tam je vlastne celkom zvláštny príbeh, ktorý tak podľa mňa celkom ilustruje, ako niektoré veci u nás nefungovali aj vtedy a možno vám to príde, že je to príbuzné aj s tou našou súčasnosťou, že toto vlastne vzniklo na popud ešte vtedajšieho ministerstva zahraničných vecí, ktoré chcelo vlastne nejaký propagačný projekt, ktorým by si pripomenulo 100 rokov od úmrtia Milana Rastislava Štefánika. Ale nakoniec vlastne, keď už ten komiks bol skoro hotový a mali sme vlastne akože od ministerstva prebrať tú podporu a tak ďalej, tak vlastne niekto nám len zavolal, že celý projekt padá, pretože na nejakých 3 zmluvách sa nepodobali nejaké 2 podpisy. Čiže z nejakého formálneho hľadiska to padlo a my sme vlastne vtedy prišli s takým nápadom, že tak máme už hotový komiks, je v tom utopených niekoľko stoviek hodín práce, viacerých ľudí. Tak sme nakoniec urobili crowdfundingovú kampaň na Startlabe a nakoniec to vlastne urobilo ešte väčšiu dobrotu, pretože namiesto toho, aby sme mali nejaké propagačné materiály, ktoré by putovali po nejakých konferenciách, tak sme vlastne získali zdroje na vytlačenie 5000 komiksov, ktoré sme potom mohli vlastne zadarmo rozdávať
slovenským žiakom a študentom. No, tu môžete vidieť, že tieto moje vzdelávacie prednášky potom vlastne boli spojené aj s tým, že žiaci, ktorých som stretol, s ktorými som sa rozprával, tak vlastne dostávali tieto komiksy a toto je vlastne záber z roku 2020, čiže distribúcia týchto komiksov vlastne prebiehala v tých neľahkých rokoch pandémie. Predtým som ale uvažoval nad tým, že nielen komiks o Štefánikovi a budovanie nejakého povedomia o vlastenectve je niečo, čo vlastne potrebujeme, ale rozmýšľal som vlastne nad tým, ako tieto myšlienky a príbehy pretaviť do niečoho, čo by si vlastne mohli žiaci v škole zahrať ako interaktívnu hru. A tak sme vlastne s jedným kamarátom, s Marekom Degrom, prišli na taký koncept, ktorý sme nazvali Slobodovo. A v podstate ide o interaktívnu hru, ktorá trvá tak 90 minút, čiže 2 štandardné vyučovacie hodiny. A vlastne my celú tú triedu prenesieme na tých 90 minút do rokov 1918 až 1938. A v podstate si urobíme takú dá sa povedať, také cvičenie, že sa staneme obyvateľmi fiktívneho československého mesta, ktoré nikdy neexistovalo. Popíšeme si jeho danosti, zhodou okolností je tam dobrý priemysel, sú tam dobré dopravné úzly, to miesto je na veľkej vodnatej rieke, ktorá umožňuje obchod a tak ďalej, čiže áno, podkladom pre toto mesto pre nás bola napríklad Bratislava. A potom týchto žiakov vlastne tiež hravou formou rozdelíme do takých 4 skupín, kde si vlastne každý musí osvojiť nejaké špecifiká, ktoré budú definovať ich rolu v celej tejto hre a vďaka tejto úlohe vlastne lepšie pochopia, že sú určité stratégie, sú určité postupy, určitá zodpovednosť, ktorú vlastne každý občan nesie v nejakej kritickej situácii a môže tak vlastne prispieť k tomu, že buď bude súčasťou riešenia, alebo bude pasívny, alebo bude súčasťou problému. No a v podstate my sme takto rozdelili to mesto na politikov. Neviem, aká je vaša skúsenosť so žiakmi, ale ja som bol prekvapený, ako málo z nich napríklad chcelo byť politikom. Takže nevidel som tam veľa nejakých takých mocichtivých ľudí, ale boli tam potom zároveň majitelia tovární, ktorí vlastne tam bolo vysvetlené, že vy ste tí, ktorí máte veľa peňazí, máte fabriky, ale zároveň vlastne máte veľkú zodpovednosť, lebo to, aké urobíte rozhodnutia, ovplyvní vlastne životy tej najpočetnejšej skupiny, ktorá žije v tom meste, a to sú robotníci. Čiže veľa tých žiakov vlastne mohlo byť aj v tej skupine robotníkov a nakoniec tam boli vlastne obchodníci a ľudia, ktorí proste prinášali do tej spoločnosti nejaké služby. No a pointou tej hry bolo, že sme sa vlastne dostali do roku 1929 a toto je vlastne tiež také zaujímavé, že teraz sa bavíme o tejto hre v roku 2025 a ona vlastne vznikla pred pár rokmi. Ale v podstate tie udalosti, ktoré sa dnes pred nami tak pomaličky odohrávajú, sú vlastne veľmi podobné tomu vývoju z tých 20. a 30. rokov. A vlastne v tom 29. v Amerike nastala veľká hospodárska kríza, čierny štvrtok v Amerike. A v podstate veľmi krátko trvalo, aby aj všetky ostatné svetové krajiny, ktoré boli nejako zapojené do obchodu s Amerikou, boli touto krízou zasiahnuté. A teraz vlastne ešte najväčšia vtipná pointa, že len pred pár dňami, neviem, či to bolo včera, či predvčerom, sa vlastne v Spojených štátoch jeden nie podľa mňa veľmi inteligentný človek rozhodol zaviesť clá na rôzne krajiny takou, no, nazvime to metódou. A v podstate presne to isté sa stalo vlastne v tomto období. Presne v odpovedi na veľkú hospodárskú krízu a na ekonomické problémy v Spojených štátoch bol tiež vtedy pri moci prezident, ktorý jednoducho buď mal zlých poradcov, alebo jednoducho mu to tiež asi nejako zle počítalo v myšlienkach a jednoducho rozhodol sa, že on teda tej svojej krajine pomôže tak, že zavedie clá a jednoducho pustí sa do obchodnej vojny. A vo výsledku vlastne toto všetko viedlo k tomu, že tie ekonomické náklady, tie rôzne spoločnosti nedokázali zvládať a tie výzvy, do ktorých sa ľudia dostali, ich tlačili k tomu, že si vyberali radikálnejšie a radikálnejšie riešenia, až nakoniec vlastne sa v rôznych krajinách dostal k slovu neonacizmus, fašizmus, nacionalizmus, nenávisť krajín namiesto nejakej spolupráce a dôvery. A viedlo to vlastne k začiatku vzniku a eskalácii konfliktov, ktoré potom viedli k druhej svetovej vojne.
Čiže pointou tejto hry nie je samozrejme žiakov nejako strašiť alebo niečo podobné, ale priniesť im hravou formou a veľmi zrozumiteľne všetky tie skutočnosti, ktoré ich pomôžu oboznámiť s tým, že máme za sebou nejaké dejiny, z ktorých sa môžeme poučiť, máme nejaké možnosti v rámci toho, že fungujeme v rámci slobodných spoločností určitým spôsobom konať a zároveň máme v sebe aj to, aby sme v sebe našli aj v tých ťažkých časoch ľudskosť a inteligenciu a možno aj nejakú odvahu, aby sme tie výzvy zvládli. Čiže táto hra mala vlastne aj takú koncovku, že ak to teda tí žiaci dobre zvládli a pred tými 4 rokmi tej krízy vlastne postupne prechádzali tak, že každá z tých frakcií, dá sa povedať, že urobili nejaké rozhodnutie, ktoré vlastne nebolo úplne egocentrické alebo krátkozraké, ale naopak smerovalo k nejakému strategickému plánu, ktoré si oni ako spoločnosť budovali, tak vlastne ja a ten môj spoluputník Marek Degro, my sme vlastne dávali tým žiakom spätnú väzbu a zapisovali sme na takú tabulu vlastne tie hlavné rozhodnutia a tak sme sa postupne ako keby dopracovali k tomu výsledku, ktorý pomenoval, čo sa v tom meste deje v ďalšom roku. Lebo tam sa mohli diať rôzne udalosti od rôznych protestov, rôznych až rasovo motivovaných útokov, až po také pozitívne veci, že napríklad v tom meste sa rozhodli založiť fond na podporu bývania pre tých ľudí, ktorí napríklad stratili prácu a podobne, alebo že sa vlastne v rôznych oblastiach začali otvárať rôzne projekty zamerané na solidaritu, spolupatričnosť, pomoc tým, ktorí to práve potrebovali a tak ďalej. Čiže naozaj tí žiaci mali na výber a veľmi dobre rozumeli tomu, že kedy myslia krátkozrako a egocentricky a kedy naopak idú pomaly postupne zodpovedne tou krízou, tak aby ju pomohli vyriešiť. No a keď všetko dobre dopadlo, tak nakoniec do tohto mesta prichádza vtedajší prezident Tomáš Garrigue Masaryk a v podstate ich tam ako keby tak pozitívne ocení za to, čo urobili, dá im takú spätnú väzbu a celé to vlastne končilo tým, že oni sami si mohli tak ako keby chytiť ten výsledok toho, že oni ako spoločnosť, či už boli z tých najnižších spoločenských vrstiev alebo z tých najvyšších, sa mohli vlastne toho konečného výsledku chytiť ako spoločného diela. Že nikto tam nebol ocenený ako jednotlivec, alebo bolo im pripomenuté, že toto ste dokázali ako spoločnosť, ako celok. No a vo výsledku to vyzeralo nejako takto. Ja som za nejaké 2 roky s týmto pochodil cca nejakých 25 škôl, dá sa povedať nejakých 40 tried. A teda bolo to také rôznorodé, že niektoré tie triedy, keď som tam prišiel a keď sme začali len tým, že sme mali napríklad pomenovať, že ako sa bude volať, neviem, napríklad niekto chcel byť politik a som sa ho spýtal, ako chce byť, ako by sa mala volať jeho strana, tak povedal, že Hitler a na to som tak reagoval, že OK, že to je veľmi zvláštne, ale potom vlastne, keď sme tú prednášku končili, tak naozaj bolo poznať, že tie deti o tejto téme nejako nežartovali, nebrali to na ľahkú váhu a uvedomovali si, že naozaj má to nejakú hĺbku a konzekvencie a tých 90 minút myslím, že veľmi dobre zafungovalo, aby v plnej miere pochopili vážnosť tej témy a nebrali to proste len ako nejakú hru, ktorá sa ich napríklad že vôbec netýka. No, ale keďže žijeme takú dobu, ktorú by som povedal, že je bohatá na krízy, tak vlastne u mňa to vlastne nekončilo tým, že by som robil len projekty zamerané na občianske vzdelávanie, ale na nešťastie v roku 2022, po 8 rokoch vedenia hybridnej vojny, ktorá si bez tak vyžiadala desiatky tisíc obetí, sa Rusko rozhodlo pre v podstate eskaláciu toho konfliktu a vykonali inváziu do Ukrajiny. Táto invázia vlastne trvá do dnešných dní a napríklad len pred pár dňami vyšiel prieskum Globseku, že až 44% Slovákov, napríklad to je najviac, myslím, že z Európy, verí ruským manipulatívnym naratívom, že Ukrajinci páchali napríklad na Donbase genocídu, čo je vlastne tiež ruský konštrukt, ktorý vznikol niekedy v roku 2014, aby Rusko malo v podstate nejaké ospravedlnenie svojich zločinov, keď prvýkrát začali vlastne podnikať hybridné útoky voči Ukrajine práve na tých daných územiach. No, v reakcii na to, čo sa udialo v roku 2022, som začal pracovať na komikse Kira, čo bol vlastne v tom období môj 3. komiks. A tento komiks v podstate hovorí príbeh mladej Kiry,
ktorá v podstate v roku 2022, keď začne ten útok, žije so svojím otcom v Kieve, má práve vtedy 18 rokov a vlastne ten príbeh som vyskladal tak, že nezačína tou inváziou, ale dal som si záležať, aby som vlastne prerozprával aj čo sa udialo doslova vo všetkých tých rokoch predtým. Čiže tento príbeh začína v roku 2013 a začína vo Vietname. A mnohí ľudia sa pýtajú, že prečo vo Vietname, prečo v nejakej dokonca továrni na hračky. Potom vlastne vidíte na tých obrázkoch, že tam je vlastne v tej továrne vytvorená taká malá plyšová opica, ktorá potom v kontajneri smeruje do Holandska, do Amsterdamu. A ten príbeh ďalej pokračuje tým, že v tom Amsterdame žije dievčatko Teresa so svojimi rodičmi a krátko pred Vianocami sa s rodičmi prejde po tej hlavnej triede, kde sú obchody a vlastne vo výklade vidí túto plyšovú opicu, strašne po nej zatúži, rodičia jej tú opicu kúpia a vlastne keď si doma vybaluje darčeky, tak na televízii zapnutej vlastne môžete v podstate vidieť, že sú tam zobrazené nejaké zvláštne protesty, ktoré sa dejú niekde ďaleko vo východnej Európe a sú tam nejakí ľudia, čo tam mávajú ukrajinskými a európskymi vlajkami a vlastne samotní tí rodičia ani nevedia, že čo si o tom majú myslieť. Pol roka potom, čo Tereska dostane túto plyšovú opicu, vidíme, ako rodina odchádza na vytúženú dovolenku do Malajzie a vlastne posledné, čo uvidíme, je, ako Tereska ešte krmí v lietadle tú svoju plyšovú opicu banánom, ktorý práve dostala od letušky, ale potom vlastne prichádza strih a informácia o tom, že Tereska ani nikto ďalší z 298 ľudí, ktorí boli vtedy na palube, už nežijú a vlastne prišli o život v jednom krátkom momente, kedy ich zasiahla raketa a tú raketu vystrelili ruskí občania cez ruský raketový systém Buk a urobili to vlastne z ukrajinského územia a dokonca sa ešte aj tým, čo vykonali, pochválili. Dali to na Twitter. Ale keďže vykonali teroristický čin a ťažký zločin, tak od svojich veliteľov dostali následne upozornenie, že nech to okamžite zmažú. A vtedy vlastne Rusko začalo vysielať do sveta obrovské množstvo protichodných rôznych dezinformácií, ktorých cieľom bolo zmiasť verejnú mienku a priniesť do sveta informačný chaos, ktorého cieľom bolo vlastne Rusko ako zločinca, ktorý vlastne vykonal tieto zločiny, vyviniť a namiesto toho obviniť či už obete toho útoku v absurdných konšpiračných teóriách typu, že už to samotné lietadlo, keď odlietalo z Holandska, tak bolo naložené mŕtvými telami a vlastne bolo naplánované, aby vybuchlo nad tým daným územím, aby tak vlastne vzniklo niečo, za čo by mohol Západ obviňovať Rusko. Akože takéto šialené konšpiračné teórie sa tam objavovali. A v podstate ja som tento komiks komponoval tak, teraz to možno znie, že je to veľmi také temné, ale tu hovoríme vlastne o snahe prerozprávať príbeh, ktorý sa týka súčasnosti, týka sa vojny a to, čo v tom komikse vlastne ďalej vidíme, je perspektíva tých ľudí, ktorí vykonali tento zločin, pretože oni napríklad prvé, čo urobili, keď začali z neba padať trosky a mŕtvi ľudia a podobne, tak prvé, čo urobili, tak zabranili novinárom a zdravotníkom sprístupniť tú danú oblasť. Ak by tam mohli niekomu vôbec pomôcť, tak to nebolo umožnené. A myslím, že to nikoho neprekvapí. Títo Rusi okamžite začali tieto mŕtvoly a ich veci šacovať, brať a napríklad jedna z ikonických fotografií, ktorá v tom období vznikla je, ako títo ľudia na tom danom území napríklad pozujú práve s hračkami detí, ktoré práve zavraždili. A vlastne toto všetko som sa rozhodol do toho komiksu dať, alebo to považujem za dôležité a vlastne preto je tam tá plyšová opica ako keby jedna taká tá niť, ktorá kreslí celý ten príbeh, pretože na tej fotografii, ktorá je taká ikonická, tak tam vlastne vidíte, ako držia práve tú plyšovú opicu, ktorú vlastnilo niekoľkoročné dieťa. No, tento príbeh vlastne ďalej pokračuje s tým, že Kira žije so svojím otcom v obci Hrabové, ktorá sa nachádza veľmi blízko toho miesta, kde vlastne to lietadlo dopadlo a za pár dní sa vlastne
náhodne stretáva s mužmi, ktorí vlastne vykonali tento útok a oni v snahe ukradnúť vajíčka, ktoré predávala ich mama pri ceste, ich mamu zabijú, pretože sa rozhodla im v ich čine vzdorovať a vlastne keď si otec a dcera, teda hlavne otec uvedomie, v akej situácii sa nachádzajú, tak sa rozhodnú, že musia okamžite z tej danej oblasti uísť a vidíme ako keby tú prvú vlnu utečencov, ktorá vlastne v Ukrajine bola prítomná vnútroštátne, to znamená, že obrovské množstvo ľudí vlastne utekalo v Ukrajine z územia Ukrajiny do nejakých iných miest. Oni sa rozhodli pre Kyjev, no ale bezpečne sa tam cítili len do roku 2022, kedy vlastne začala invázia a tam ten príbeh pokračuje ďalej a príbeh vlastne končí tým, príbeh pokračuje tým, že Kira sa rozhodla študovať zdravotníctvo, je z nej medička a vlastne tým, ako začala tá invázia, tak bola v podstate, že čerstvá absolventka, čiže nebol pre ňu nejaký plán, že ju zaradia do buď to nemocnice alebo nejakej obrannej jednotky alebo podobne. Takže vlastne ona zostala ako keby na ulici sama, ale keď začalo bombardovanie, tak spolu s inými ľuďmi si povedala, že to najbezpečnejšie, najlepšie, čo môže v tom bode urobiť, je odísť do metra. A v podstate ten príbeh som tiež vlastne obohatil o také prvky, aby tí mladí čitatelia, študenti trošku chápali ten kontext. Tak napríklad, neviem, či viete, ale napríklad v Ukrajine je v Kyjeve dokonca jedno z najhlbšie položených metier na svete a vlastne v tých rokoch počas studenej vojny, kedy tieto metra boli budované, tak ich tvorcovia mysleli na to, že príde veľká vojna, príde vojna medzi vlastne východným a západným blokom a keď budú dopadať jadrové zbrane a proste na niekoľko desaťročí, možno storočí bude planéta neobyvateľná, tak vlastne tí ľudia, ktorí sa skryjú v tých podzemných metrách, by to mali teoreticky prežiť, čo samozrejme bol ideologický blábol. Takú vojnu by neprežil nik, ani keby sa takto dobre ukryl. Ale v podstate tá najväčšia irónia alebo paradox je, že vlastne deti generácie, ktorá budovala tieto metrá, sa v tých metrách skrývali nie pred bombami zo západu, ale pred bombami, ktoré na nich vysielal Kremel, ktorý ich vlastne živil tou lžou ešte aj v tom období studenej vojny. No a v podstate takto spracovaný komiks pokračuje ďalej tým, že v tom metre nakoniec vidíme, že Kira pomôže prísť na svet malému dievčatku, čo je znovu príbeh založený na skutočných udalostiach. A potom vidíme strastiplnú cestu tejto mladej rodiny, aby sa z toho Kyjeva dostali do bezpečia, to znamená niekam, kde nepadajú bomby, čiže na výber mali najbližšie Poľsko, Maďarsko, Slovensko, Rumunsko. Vybrali si Slovensko a tam zachytávam aj tú realitu toho, ako vyzerali vlastne tá situácia na tých hraničných priechodoch, keď vlastne desiatky tisíc ľudí prichádzali vlastne cez hraničné priechody, ktoré na to neboli uspôsobené. A tak si predstavte, že niekto vlastne konečne prišiel na ten hraničný priechod, cíti, že už je to bezpečie je vlastne na dosah, ale musí stráviť ďalších 9-10 dní napríklad v autobuse aj s takýmto malým dieťaťom, len aby vlastne prešiel tú kolónu a dostal sa na naše územie. To bola tá situácia vo februári, marci 2020, ktorá myslím, že pre väčšinu ľudí možno až neznáma, nedostupná. Čiže ten príbeh mnohí ľudia mi hovorili, že mali to problém dočítať na prvýkrát. Je to strašne silná emocionálna nálož, ale stále si za tým stojím, že takýto obsah naozaj je potrebné prinášať s tým, že tá vojna je skutočná, ten konflikt je skutočný a na nešťastie informačná vojna je taktiež skutočná. A ak by sme napríklad mali namiesto, predpovede počasia večer len krátky zostrih toho, že ako vyzerá vysielanie ruských štátnych televízií a čo tam hovoria o Európe a o ich plánoch, čo chcú robiť s nami, tak myslím, že by sa u nás veľmi, veľmi zmenil aj ten pohľad na to, že tú situáciu môžeme ignorovať alebo môžeme dokonca týmto osobám v ich konaní fandiť. Čiže pre mňa je veľmi dôležité k tomuto pristupovať aj tak, že nejde len o občianske vzdelávanie smerom k nejakej našej staršej minulosti a tým možnostiam, ktoré sme možno mali,
ale zároveň vlastne pripravovať aj súčasnú generáciu na tie výzvy, ktorým si myslím, že bezprostredne čelíme. Ja som to svojho času nazval, že tento komiks je, dá sa povedať, taká imunitná pilulka voči ruskej propagande, lebo ruská propaganda napríklad na Slovensku funguje aj preto, že je prítomná v obrovskej miere a existuje strašne málo zdrojov, ktoré by ju vlastne nejakým spôsobom konfrontovali. Čiže je to v podstate vojna naratívov. A ak niekto hlučnejšie, intenzívnejšie a rýchlejšie rozpráva svoj príbeh, tak je zrejme, že eventuálne tá spoločnosť tomuto fenoménu prepadne. No ale aby som to doplnil, tak vlastne aj tento projekt bol crowdfundingovaný, ten som robil taktiež cez Startlab, vyzbieral som na to cca 15 000 eur a vydal som vďaka tomu 6 000 kopí tohto komiksu. A to bolo tiež vlastne potom spojené s tým, že chodil som po Slovensku, nosil som tie komiksy hore-dole, dokonca sa mi ozývali ľudia, ktorí chceli pomôcť s distribúciou, takže sme tie komiksy mohli priniesť na kopec miest. No a zároveň ten príbeh, ten komiks bol spojený aj s tým, že kto ho dočítal, tak vlastne okamžite sa pred ním otvoril takýto test, kde si tie decká alebo študenti, učitelia mohli vlastne vyskúšať, že čo vlastne o tom konflikte vedia, čo vedia vlastne o vzťahoch alebo vlastne o tom, čo je to ten ruský imperializmus, lebo mnoho ľudí si myslí, že tá vojna vlastne začala teraz a dovtedy tam neboli žiadne problematické vzťahy a mnoho ľudí je prekvapených, že Rusko sa snažilo vlastne Ukrajincov vyvraždiť už 3-krát za posledných 300 rokov a že tam napríklad spôsobili hladomor a podobne a preto je tam napríklad na východe pomiešané rusko-ukrajinsko-jazyčné obyvateľstvo. Veci, ktoré ľudia nepoznajú a keby ich poznali, tak vlastne tie príbehy, ktoré im sa dnes snažia nahovoriť Rusi, by vlastne nefungovali. Hej, ale vlastne všetko je to tam rozpísané a je to znovu veľmi ťažké lekcie, ale snažím sa k tomu tiež pristupovať tak, aby sa vlastne o týchto informáciách tí žiaci dozvedeli aj takou formou, že niekto im to netlačí do hlavy, ale prídu na to v podstate sami a zároveň tieto moje aktivity boli vždy spojené aj s diskusiou, čo bolo tiež veľmi zaujímavé a o tom sa možno môžeme porozprávať inokedy, že aké sú vlastne niektoré tie väčšinou by som povedal, že pochopiteľné a zmierlivé reakcie, ale niekedy naozaj človek zažije aj také zvláštnejšie reakcie. No a to ma dostáva možno po tejto veľmi depresívnej časti sa chcem dostať k niečomu pozitívnejšiemu a to je vlastne projekt Hope a ten projekt som vlastne skončil ako tiež crowdfundingovú kampaň minulý rok. A povedal by som, že to je jedna z tých najúspešnejších kampaní, čo som zatiaľ urobil. Tam sa vyzbieralo cez 35 000 eur a v podstate to viedlo k tomu, že vznikli tisícky komiksov, vzniklo kopec prednášok na školách a do toho ešte vznikla vlastne aj videohra, ktorú si môžu žiaci, rodičia, učitelia zahrať zadarmo a dokonca vznikla aj celá online knižnica tých mojich všetkých komiksov, ktoré som doteraz vydal a môžete si ich stiahnuť zadarmo. Čiže dá sa povedať, že vznikol taký punkový vzdelávací portál. A tento projekt je vlastne zaujímavý v tom, že on vlastne hovorí o veľmi neutešenej situácii, ale už len tým názvom sa vlastne snaží hovoriť tú kľúčovú myšlienku a to je, že aj v tej ťažkej situácii by sme naozaj mali myslieť na to, že jedna z vecí, ktorá nás posúva ďalej a na ktorú často zabúdame je, že potrebujeme nádej a že nádej ako taká, ona naozaj to nie je niečo, čo nám padne na nos, alebo to proste na nás vyskočí z nejakej stránky novín, ale je to niečo, čo si v podstate v sebe môžeme budovať, môžeme si to dokonca posilňovať medzi sebou a že je určitý aj, povedal by som, až možno metodický postup, ako si z nádeje urobiť niečo, čo sa nám nevyplitvá, ale čo s nami proste zostane aj v tých najtemnejších časoch. A teda Hope som vtedy vlastne zvolil práve preto, že som hľadal nejaký akronym, ktorý by vlastne spojil slovíčko nádej a dal to vlastne do nejakej použiteľnej formy, ktorá by sedela práve s tou témou informačnej bezpečnosti a vlastne z toho vzniklo to Hall of Positive Engagement a to je vlastne hlavná idea aj, ktorá je za tým, že prečo v tomto príbehu vidíte nejaké staré kino, na ktorom je ten neonový nápis Hope a to je preto, lebo tu hovoríme príbeh Slovenska v roku, dajme tomu, že 2025. Ja sa pozriem, či to nemám niekde. Nemám tu vlastne ilustráciu z toho komiksu, ale predstavte si Slovensko v roku 2025, ktoré je rozhádané, kde ľudia nedôverujú, kde sa ľudia boja, kde ľudia vnímajú, že kde kto sa ich snaží nejakým spôsobom podviesť a je naozaj ťažké budovať dôveru. No a v takomto meste
metaforicky povedané, sa vlastne nachádzajú práve títo hlavní hrdinovia. A celý ten komik začína tým, že v tejto neľútostnej ľudskej pustine je vlastne tento náš hlavný hrdina vystavený útoku trolov, ktorí si ho proste z chuti podajú a už ho vlastne pomaly premenia na jedného z nich, že začne sa k ním sám správať ako troll, ale vtedy zasiahne táto maskovaná osoba a vysvetlí mu, že s trochou sebavedomia a s trochou proste sebakontroly sa dokáže človek vlastne aj v konfrontácii s tými trollmi zachovať ľudsky a že nemusí proste stratiť svoju tvár a svoje spôsoby. A keď vlastne mu potom povie viac o tom, že čo sa stalo v tom meste, že práve digitálne platformy, ktoré ja som v tej hre nazval, že Facebook, priniesli zmenu a z mnohých normálnych bežných ľudí sa stali trolovia, hejteri, stalkeri, fanatici. Tak vlastne v tomto centre v Hope si ľudia vlastne vážia svoju ľudskosť a snažia sa ju zachovať a snažia v nej ďalej jestvovať a šíriť ju ďalej. A v podstate preto prinášame ako keby tohto hlavného hrdinu do tohto centra a tam sa vlastne začne tá jeho taká osobná odysea, aby sa naučil všetky tie postupy, ktoré mu potom môžu pomôcť, aby napríklad, keď príde do tej štvrte, kde bývajú trolovia, hejteri, stalkeri, fanatici, aby s každým z nich dokázal mať interakciu, rozhovor, ktorá vlastne bude viesť k tomu, že on nestratí nič zo svojej ľudskosti, ale naopak oni uvidia, že jeho prístup, jeho ľudskosť, jeho ochota diskutovať, proste tá hodnotová výbava začne naopak meniť tých trolov späť na ľudí. A v podstate o tom je tá hra. A aby som vám to ukázal, to sú vlastne také 3 hlavné dôvody, že prečo vlastne táto hra vznikla. Vznikala vlastne v kontexte toho, že tých nástrojov, ktoré by pomohli na školy priniesť niečo, čo by tak pedagógom, žiakom aj rodičom pomohlo túto tému uchopiť, bolo veľmi málo. Čiže je to namiesto nejakej príručky alebo brožúry, je to proste už hotová hra, ktorú je možné už v tomto momente otvoriť na tej domene projekthope.sk a začať ju hrať, začať ju skúšať so svojimi žiakmi a podobne. Čiže to interaktívny nástroj pre pedagógov a žiakov zadarmo. Je to zároveň bezpečné prostredie, kde sa dajú získať nové poznatky, čo je tiež veľmi dôležité, lebo nie každý chce naživo byť oklamaný na internete alebo zažiť stalking a podobne, aby mu vedel zdorovať. A v podstate práve takáto bezpečná forma testovania je kľúčová v tom, aby sme vlastne ľudí zároveň aj vzdelali, ale zároveň ich aj ochránili pred tými negatívami. No a zároveň to, čo mne sa na tom tiež veľmi páči, je, že aspoň ja, keď som bol študent, tak som naozaj nemal rád pasívne prednášky a pasívne príjmanie informácií, ale bol som veľmi rád, keď sme mali možnosť sa niečo naučiť tak, že sme v tom mohli byť aktívni. A práve preto je tu vlastne aj táto hra, ktorá umožňuje celej tej triede sa naozaj že aktívne zapájať a diskutovať o tých veciach, ktoré sú tam pred nimi ukazované. A teda, ako som hovoril, ten obsah webu je prístupný pre každého, nikdy to neplánujem spoplatniť a verím, že to bude vždy zadarmo. Našťastie takéto projekty, keď už raz vzniknú, tak potom ich naozaj nie je až také náročné spravovať. Hovorím, stačí zapnúť počítač alebo smartfón a môžete sa rovno pustiť do hry. Tu je vlastne aj tá domena. Takže nemám QR kód, som ešte staromodný, ale kto chce, to si naťuká, dobre. A v podstate tu je ešte stará informácia, že je potrebné sa zaregistrovať. Ja som potom pochopil, že nikto sa nechce registrovať. Obzvlášť študenti, ktorí sú zvyknutí na to, že všetko sa dá otvoriť jedným klikom, takže už tam nie je ani registrácia, takže si to rovno otvoríte a hráte a idete. A v podstate tá myšlienka je taká, že je to online hra, samozrejme, že na to potrebujete internet a tak ďalej, ale to najpodstatnejšie, čo sa tam deje, je offline diskusia. Áno, máme tam otázku? Nemyslím si, že to je hra pre prvý stupeň, že skúšal by som to od 2. stupňa vyššie, hej. Ale zároveň tam nie sú žiadne také prvky, ktoré by obsahovali akékoľvek násilie alebo nejaký negatívny jazyk a podobne. Čiže je to dosť safe, ale myslím, že tie hlavne kontextuálne veci začnú chápať až starší študenti. A v podstate
Jedna z tých vecí, ktorú robím popri svojej hlavnej práci, ku ktorej som zatiaľ nepovedal vlastne nič, lebo to vás asi vlastne ani nezaujíma, tak tak vlastne jedna z vecí, ktorú ešte robím a môžeme to potom možno nejako prepojiť alebo aj s organizátormi je, že ak by ste napríklad chceli aj vy mať napríklad nejaké kurzy, kde by sme sa o tomto porozprávali, ako to možno využiť, tak ja vlastne robím také raz za čas online Zoom meetingy, teda skôr sú to Google Meet meetingy, ale je to vlastne celé o tom, že učitelia majú tiež väčšiu dôveru k tomuto projektu a vôbec k tomuto nástroju, keď si to so mnou tak nejako prejdú, zodpoviem im otázky, pozrieme sa na to, že čo im príde na tom nedokonalé a tak ďalej, ale v podstate tiež si vlastne môžeme ako keby dohodnúť napríklad také nejaké hodinové stretnutie, prejsť si to celé a tak ďalej, čiže vy sami si môžete potom tak nejak urobiť takú osobitnú prípravu, aby ste rovno vlastne neboli v situácii, že len si to pozriete, nemáte k tomu podklady a tak ďalej, že toto robím tiež pravidelne a ja budem len rád, keď sa toho zúčastnia ľudia, ktorí o to majú záujem, lebo to mi príde, že to je tiež dôležité, hej, aby vlastne to nebolo len, že niečo existuje, ale že niekto to aj so záujmom využíva. No a nakoniec ešte k tomu poviem, že tie tematické okruhy, ktoré som sa tam snažil vlastne obsiahnuť, teda ak by ste chceli, tiež mi môžete napísať, môžem vám poslať takéto propagačné materiály, plagáty a podobne. To môžete mať v triede, to je podľa mňa tiež celkom užitočné. Ale v podstate každý z tých archetypov v podstate predstavuje nejaký jeden špecifický problém, ktorý nám tieto digitálne platformy priniesli na Slovensku ako negatívnu externalitu. Čiže stalker, ten je ten, ktorý obťažuje na internete a v podstate keď ho stretne, tak by ste mali mať lepšie návyky, ktoré vám pomôžu sa pred takýmto obťažovaním strániť a pochopiť, že prečo si mám na niektoré veci dávať pozor. Fanatik, ten predstavuje extrémizmus a polarizáciu, neochotu ustúpiť zo svojej pozície, hoci môže byť v niektorých prípadoch možno aj logická a podobne. Hejter predstavuje kyberšikanu, no a troll, ten predstavuje v podstate také nevhodné správanie vo všeobecnosti, ktoré nemusí mať za cieľ šikanovať, ale stačí, že jednoducho prináša nejaký jed človeku do duše, do komunikácie alebo do toho, ako sú rámcované témy a debaty. A dobre, ja by som povedal, že tu môžeme niekde skončiť a budem sa tešiť na vaše otázky. Tu mám na to vlastne asi druhý mikrofón. Dobre, ďakujem pekne. Ak máte nejaké otázky, tak ja vám podám mikrofón, alebo... Dobre, aj keď prekola kreatívne sú tie komiksy. Tiež určite minimálne druhý stupeň. To stačí? Tak by som to tiež zaramcoval, že určite by som to nedával deťom z prvého stupňa. Teda Štefánik je úplne safe, tam nie je nič, ale tá Kira je naozaj ťažšia téma, že to je možno by som zvažil, že aj 15+. A vlastne ten posledný komiks, to som vám ešte nepovedal, že tam na stoli som vlastne ešte rozložil tie komiksy Hope, bolo ich nejakých 26 kusov, takže keď tu skončíme, tak si ich kľudne zoberte. A ak by ste chceli, tak vám kľudne môžem potom nejaké komiksy aj dodať, lebo ja ich vlastne rozdávam viac menej zadarmo. A tie komiksy Hope, čo som vydal ako posledné, tak tie vám môžem poslať prípadne do školy, alebo sa nejako dohodníme a môžem vám poslať balík, alebo jeden kus, ako si vypoviete. Potom kontaktné informácie na mňa asi u organizátorov, alebo sledujte stránku Pohody. Tam sa tiež často vyskytujem, to je taký vtip. Myslel som, že sa zasmie viac ľudí, dobré. Dobre, tak ešte raz ďakujem. Tak pardon, tu sú ešte nejaké otázky. Začali nejakú diskusiu, ktorá bola naozaj taká, že konfrontačná, a že bola časť študentov, možno väčšina, alebo teda nejaká, že aj by bolo o tom možno nejakých neúní, že teda neprijali tie informácie a že ako ste s tým pracovali? No,
mal som dve negatívne reakcie za celý ten čas a to bolo práve v tom prípade, keď som mal ten komiks Kira. Tá jedna bola vlastne preto, že síce ma žiak pochválil a poďakoval mi za to, čo robím, ale zároveň potom vlastne mi jeho učiteľka povedala, že on má totálne zakonšpirovaného otca a že keď som si všimol, že ten chlapec je taký nejaký červený v tvári a že proste ho to nejako veľmi zraňuje toto celé, čo sa tu rieši, bolo spojené s tým, že on vlastne sa doma nemohol s nikým porozprávať o týchto témach, hoci vedel, že sú proste v nejakej úplne inej téme a rovine. Čiže to bola taká, že pre mňa tiež veľmi silná skúsenosť. A potom druhá veľmi negatívna prišla od nepriamo študenta, ktorému som prednášal a ktorý dostal ten komiks Kira, ale od jeho brata, ktorý sa vlastne hneď na druhý deň začal vyhrážať tej škole a bol na nich naozaj že vulgárny a veľmi nepríjemný. A ja som mi vlastne potom tým pedagógom nejak ako keby hovoril, že možno ako nech na ňo skúsia reagovať a podobne. A on sa už potom nikdy neozval a zároveň som im povedal, že má moje číslo alebo nech mi zavolá, nech sa mi ozve a nikdy tak neurobil. A potom asi o pol roka neskôr som mal náhodne inú prednášku znovu v Poprade a on tam prišiel a on si ma vypočul a potom by povedal, že on je ten, čo vlastne volal na tú školu a sťažoval sa, ale že si so mňou chce proste prebrať, že vidí, že som rozumný a že rozprávam rozumne, ale že chce si so mňou prebrať ten komiks, lebo niečo sa mu nepáči. A keď sme sa začali o tom baviť, tak sme vlastne prišli na to, že on ten komiks, čo má nejakých 170 strán, prečítal po stranu 8. Hej. A vlastne, keď som mu povedal, že tam sú nejaké ďalšie veci, tak on úplne zmenil názor. A potom sme zostali v kontakte a potom sa aj tak ukázalo, že ten mladý človek bol tak trošku stratený a úplne prepadol rôznym Andrew Tate pohľadom na svet, tak vlastne nakoniec sa naše cesty predsa len rozišli, ale to mi prišlo, že to bol človek, ktorý bol tiež nejakým spôsobom veľmi ťažko vnútorne traumatizovaný a mal nejaké svoje dôvody, aby išiel touto cestou, ale inak som zažil primárne, že veľmi, veľmi pozitívne reakcie. Teda, ak sa dá mať na niečo také ťažké pozitívne reakcie. Proste ľudia to oceňujú a príjmajú a povedal by som, že veľmi veľa ľudí tomu veľmi rýchlo začne rozumieť.